Vítajte všetkých pri ďalšej epizódke z hry Siren Blood Curse. Takže rekapitulácia. Oh, my lord, what is it you desire? The circle of fate has no beginning, no end. Turning. The circle of Ouroboros presides over the Elephant Omega. Okay, Miyako. Isho, ganbaru. Miyako! Koko de matsu. Modotte kuru. Matsu, okay? Atashi, shinitaku nai. Isho ni nigetai. 村の外を見てみたい。こんな村大嫌い。約束する。ミヤコを助ける。ミヤコ、 I promise. Damn it, where are those shots coming from? OK, takže sme nejde zase pri bani, pri tej Hanuta bani, kde už sme raz boli kedysi. We'll leave this place together. Hej, odpustíme toto miesto spoločne. To je síce pekný od teba, Howard, ale najprv musíme odstrániť toho strelca, ktorý nám tam stojí v ceste a už trafil Miyako a ešte strieľa aj po nás, takže ho musíme nejako odtiaľ dostať preč. To je úloha číslo 1. Okrem iného. Tady toto nepôjde. Tam je ten smrad. Skúsime to cez vozík. Nie. Ha, zmizol, uteká, je tam, to je ono, čo tam, kde tam išiel? Takže ma trafí. No sem išiel, ale dole, do bane. Ha, čo má strach, má pušku. No dobre, takže pozriem sa ešte sem, či sa tu vlašo nenachádza, čo to je. Aha, sirénu môžeme aktivovať, ale nemáme kľúč. Dobre. A čo to tam bolo? Sledgehammer, no konečne voláče poriadne do ruky. Tam niekto bol dole. Aj, tu je voľakto. No to nie je dobré, lebo keď sú tu pavúky, to znamená, že tu voláte bude aj ten mozog, ktorý ich riadi. A ten by bolo asi dobre zlikvidovať ako prvý. Keby som vedel, kde je. Za to budú stále obnovovať dovtedy. No nevadí, čo už. Vozíček tu zatiaľ nechám. Môžem sa pozrieť na druhú stranu. Ah, tu to tam je. O kurva. A ten má zbraň. Koľko vás tam je s tou puškou? Kam išiel? To nebol ten istý, čo? Myslím, on išiel dole do tej bane, to bol druhý voľaký. To mi ukazuje za mnou, že je voľak do... Aj to je ten, čo tam leží na zemi, aha. To je dole ďalší pavúk.
tam toho strelca. Je druhý už. Je. Tam je ešte stále, sakra. Musím s tým vozíkom. Sa mykáš. Tam stojí? Aha. Pum. Tak a máš postrieľaní. Je tam a je tu puška. Hurá, mám pušku. Dokonca brokovnicu. Paráda. Čo to tam mi pribudli? Aké vecičky? Aha, zapnúť. Teda dať šťavu výťahu, jasne, zničiť ten šipy do Brain a nájsť ten kľúč od tej sirény a vylákať toho, čo po nás strieľal, lebo toto nebolo, to bol taký druhý. Máme ďalšie kladívko, dobre, dve kladivá, puška, paráda. No, jasne, toto je nefunkčné, takže musíme nejak to sprevozniť, prevádzkovať ten výťah. Dúfam, že budem mať dosť nábojov. No, to musíme ísť dole, ale to sa mi moc nepáči. No, to je nejaká denná miestnosť s baníkou. Á, môžem si upraviť brokovnicu. Kaš. All right, now we're talking. Pa, si hrdina, čo? Dobre, takže má ešte ten výťah, som chcel pustiť, to sa púšťa tu na, dobre. Zase tady svetelka svietia, výťah funguje. Tak by som mohol ísť, tady to aj dole. Ale neviem, či tam nečíha ten chlapík s tou puškou, takže idem radšej výťahom. Zase tam budú čakať tie moje milované šibidá. Čo už? Máme brokovnicu. Dobre, tam je tá, to ma nezaujíma, tam už nič není. Počkaj, tam je ten výťah. Nie, nie, tam je, tu je ten výťah. Sakra. Aha, mám pušku. A ty máš kladivo. A daj, kto vyhrá. To miesto je stále zamknuté, neviem. Asi strojovňa nejaká iba. No, poďme dole. To sa ešte dole nedá, už len hore. No. Čo teraz? Čo tu máme? Á, rebríček dole. Mne sa tam dole ale nechce. Ale asi budem musieť, lebo tu iná cesta není. Ďalší vozík. Nachystaný. To by som mal rovno použiť, pretože keď je tu nachystaný, to znamená, že tam bude nejaké šiby do dole.
Všimol som, že by tu niekto bol. A tu je hore. Už je dole. Nabiť. Má nabité. Zabíja. A ďalší. Tak som potreboval ten mozog nájsť. To ma až tak nezaujíma momentálne, oni sa budú stále tu na respawnovať dokola. To kade vedie tie schody hore? Jasné, to som tu. Tak to som mohol vidieť schodami, dobre, nevadí. Kde si? A padala, poď sem. Respektíve zbadal, ťažko povedať čo to je. Nejakí baníci alebo čo. Ďalšie schody dole. Tato sme došli. Ačka, tu je nejaká miestnosť. A nič tu není. Aha, tam je šíby do brain. Haha, a už je po ňom. Mám to nabité? Aha, ešte raz. Okej, okay, dobre, že mám pušku, neby som musel ísť za ním. Tam je diera. Takže pavúci už dajú pokoj. No, ja aj ten kľúč ešte nemám, však to je ten, som sem išiel vlastne. Ale idem najprv na koniec tej chodby. To? No, tam bol nejaký rebrík. Chcem pozrieť, čo to ide hore, aha. Čo je tu? Au! To je ten maník, čo po mne strieľal, to je on. No dobre, tam nemôžem ísť, lebo som na rebríku a dokiaľ by som sa vyštrieľal hore, tak ma odbachne. On sa skoval, no. Dobre vedieť. Ešte musím nájsť ten kľúč tej sirény. Je tu nikto? Ďalší rebrík. To je hore. Aha. Čakaj, rebrík hore. Nie som došiel, nie? Či nie, to je iný. Okej. To mám chaos. Idem dole. Staré štvône tuto. Aha, tento výťah je pokazený, škoda. To je zával. A čo je tu na? Má to na vás dve. Už počujem. Oh. Sakra, strieľaj! To má kladivo. Tak. Trvalo. Nejaký kľúčik spomínal. Á, tu je na zemi. Super. Takže to vlastne už mám hotové. Tým pádom už mi stačí len vylákať odtiaľ. Nejak. Asi tou sirénou. Keď vybehne hore, tak si ho niekde musím na ňo počíhať. Aha, tu som sa k tomu mozgu dopracoval, no. Takže po ňom. Takže si to zase vybehneme tým rebríkom hore. Nájdem, ovšem.
Tajto som tuším ešte nešiel, tam som ešte tým vozíkom, aha. Čakaj, toto je rebrík kam? Hore. Dole? Hore. No. Dobre. Môžeme ísť. Ha, to je tu čo? Mám to nabité, že sa objaví tam potom ten maník a... Ale takto ten mozog neplatí, ten mozog zabíja iba tých pavúkov. Zaujímavé. Respektíve on ich riadi, alebo oživuje, alebo čo, alebo drží ich pri živote, ale... Na iných to proste neúčinkuje. No dobre. Takže teoreticky by mohol niekade tady to vybehnúť, lebo tady išiel aj dole. Skúsim zapať tú sirénu. Prekvapenie, haha. Už ide? No, už ide. Ha, to bolo čo? Nebol on. Čo to je, čo to je? Ty to nemali už byť, ale henty. To to možné? Mám to nabité? Mám. To je zaujímavé. Kde je? Je tam ešte? Tam je, aha. Kam ideš? Tak, hehe. Mission accomplished. Neviem, čo tam robili tí pavúci ináč, čo to bolo. Tí mali byť mŕtvi. Som nečakal takú inváziu. No, tu máme našich dvoch zalúbených. Nože, to je znamenie nejakého kultu. Melissa. I'm sure Bella's all right. Som si istý, že Bella je v poriadku, je rýchla a vie sa dobre skrývať. And we panicked. We thought she got kidnapped. That's one of those things I always liked about you. No, čo tam je? Našiel niečo, aha. Miyako, Isho, Nigeo. Poďme, Miyako, utekáme. No, táto tu čo robí? Si živá. Mierila som sa. Mala by som znova urobiť rituál. So pretty. Takže Bella je na rade. Máme sa dostať do kostola, to zrejme ten kostol, kde sú teraz tí jej rodičia. No, keďže nemáme žiadne zbranie, tak sa budeme musieť iba skrývať. Respektíve utekať. Ale tak je to celé nejaké zaujímavé, lebo ona tedy, jak v tom videjku, tam na konci zakričala, že tam zrejme... Či ju tie stromy nezabili, lebo tam bola nejaká krv. Most je zničený, takže musíme ísť okolo. A teraz si tu pospevuje, je úplne iná, nebojí sa. Zvláštne, tak by bola nejak zmenená, alebo čo. Uvidíme.
Každopádne, musíme aj oči na stopka. Čiže musíme stále to rovno. A celé to obísť cez to East Fields až to Iron Gate. Taký veľký oblúk. A? Kto ma to zase vidí? Čo to je? Kto to je? Nevidím nikoho. Á, tam vpravo ma niekto sleduje. Rýchlo to podlezeme. No je to aj mama sa nejako veľce rýchlo vyliečila z toho zranenia, čo je spôsobil ten černoch. To sa sa tam zavalilo, evidentne nejaké drevo a teraz si tu pospevuje. Takže je to také divné celé, no. Aby nebola nainfikovaná, aj ona je tá aj mama. Volá čím? Čekaj. Sakra. Pokvastuje. Aha, to je ten černoch. Aha, toto je čo? Sakra. Tady nevylezeme? Neblázni. Tam zapytá mi celú armádu. Poveď sír. Prečo? Oj, tu je ľudí. Teda ľudí, no. A vôbec neviem, kade idem. Či idem dobre, musím sa pozrieť do mapy. Sakra. Kde som? Ó, ja už som až tu? Som dobrý. Kde je tá brána? Tu je. Ups. Dobre. Kde je ten kostol? Čakaj, tam bol nejaký kostol. Výrazu Valley Church, no. Čakaj, to som mal odbočiť. Doprava dole tým chodníkom asi. To tak vyzerá, že to by mohlo byť ono. Respektíve to je hore, nie dole. Poveď sír, nepoviem, žiadny sír. Á, už som aj tu. Tá je šikovná. Mami, tati, otvárajte. Daddy, mami? Som ja, otvorte. Bella? Daddy, mommy, me! Daddy, mommy, please let me in! Melissa, don't! To bolo creepy. Všetko je v poriadku. Naši ľudia sa spasili. Je to v poriadku? Je to v poriadku? Tomuto sa zase niečo snívalo. Miyako. A Miyako sa mu sníva. Už ju objíma. Zastrelený, zhorený. Ale žijeme, hlavná vec. Miyako, are you in there? Melissa! Onegaj, Ayaka! Fajn! Takže máme za sebou 6. epizódku a môžeme sa tešiť na ďalšiu na 7. Ďakujem za pozretie, majte sa pekne, bye bye!